Mám to šťastie, že v pracovnom týždni mám aj zo pár voľných dní, cez ktoré sa môžem venovať cvičeniu a učeniu. Ráno som si zapla difúzer, pretože som si povedala, že čo je lepší začiatok do pozitívneho dňa. Upratala som si celý byt, tu som si ustala posteľ, dala som si takúto fajnú masku na tvár, aby som sa hneď rozjasnila. Tu vidíte moje klasické sladké raňajky, ktoré vám už asi ani nemusím natáčať. A potom som sa presunula do posilky a dávala som si znovu nohy, ale sľubujem, že cvičím aj niečo iné ako nohy, len vždycky sa mi podarí natočiť nohy a preto to vyzerá, ako keby som cvičila nohy. No, snažím sa to progresívne overloadovať, ako sa dá, ale na niektorých maximách som proste zaseknutá už strašne dlho a občas to nejde. A tu som si dávala ešte zakopávanie na zadok, samozrejme, že som nenatočila všetky cviky. A doma som si objednala moje prvé fó v živote a odtedy som naň úplne závislá. A mám také pravidlo, že si objednávam iba veci, ktoré si neviem spraviť doma, alebo som moc lenivá si spraviť doma. A tu som si objednala ešte udon rezance s krevetami, ktoré boli inak tiež výborné. A som bola úplne šťastná z toho potom celý deň. A tu som sa učila na test fyziológie, pretože čert nikdy nespí. A máme 4 kreditové testy za semester a tie perničky vydržali možno tak minútku na ten záber a potom už neboli. No a čo je lepší spôsob prokrastinácie deň pred testom, než začať piecť alebo variť. Takže tu vidíte moje prvé tiramisu v živote, ktoré som spravila. A hoci potrebuje ešte zo pár zmien, tak si myslím, že sa celkom vydarilo.